Dobrý deň, moje meno je Rudolf Sivý a som z občianskeho združenia Moderné Slovensko dnes. Skrátka, ak by som sa predstavil aj naše občianske združenie, tak vedujeme sa hlavne mediálnej gramotnosti, vzdelávaniu o médiách, o sociálnych médiách a celkovo svete informačných a digitálnych technológií. Sám som pracoval 10 rokov v novinách s niekoľkými oceneniami, posledné 2 roky robím v štátnej správe a vďaka čomu sme si mohli vlastne rozbehnúť aj toto občianske združenie, keďže keď som pracoval ako v novinách, tak sme boli veľakrát pozývaní práve na lektorovanie a popravde sám aj cítim, že mi to tu aj chýbalo, respektíve v Piešťanoch chýbala takáto služba. Čiže dá sa povedať, že je to nejaké, by som povedal, zmes novinárčiny a potom nejaké ako keby gramotnosti, čo sa týka teda mediálnej gramotnosti a tak ďalej? Úplne nie. My sa skôr snažíme dostávať tých ľudí z médií a z tých stvári médií do škôl a do vzdelávacích systémov, programov, aby oni ukázali tým žiakom alebo študentom, ako v skutočnosti vyzerá svet médií. Je to aj kvôli tomu, že ako vidíme dneska, tak stále sa takou módou nadávať na médiá, na novinárov, na moderátorov a podobne, pričom je pravda, že médiá nás fakt ovplyvňujú na život, každodenný, ovplyvňujú naše rozhodovanie, našu aj náladu a naše vzťahy, či už v rodine alebo v komunitách. A za mňa je to veľakrát skreslený obraz, aj veľakrát je to taká móda, že sa nadáva na novinári klamu, médiá klamu, ale nie vždy je to pravda a niekedy je dobre si pozrieť, ako vlastne vôbec fungujú noviny, ako funguje správa, ako sa vytvára článok a ako to celé vzniká a keď je niekto nahnevaný, prečo to tak je? Úplne s tebou súhlasím, pretože gramotnosť sa dá povedať, že vo všetkých oboroch tu na Slovensku ešte nejakým spôsobom má absenciu. Ja si veľmi dobre spomínam teraz na digitálnu gramotnosť u seniorov, keď som písal diplomovú prácu a nakoniec som si potom aj vytiahol otázku o digitálnej gramotnosti a jednak bolo strašne málo literatúry, čiže nevedel som sa dostať nejakým článkom a tak ďalej. A to sú zase tie informácie, ktoré nejakým spôsobom sú vynechávané, že cítim to ako keby s digitálnou dobou prišla tá téma, že média a novinári sú zlí. Ako keby vznikali také menšie, by som povedal, že platformy, ktoré sú ani nie profesionálne, ktoré vznikajú ako na sociálnych sieťach, ako by som povedal, že huby po daždi, a kde väčšina z nich sú odborníci a pritom vôbec nemajú ani šajnu o téme, o ktorej rozprávajú a čerpajú hlavne z takých, by som povedal, že neoverených zdrojov. Čiže dá sa povedať, že vy ste organizácia, ktorá prináša spôsobom svetlo do tohto celého diania, že snaží sa vysvetliť, že čo je tá novinárština, akým spôsobom funguje a že teda dá sa povedať, že tá novinárština nie je na nikoho strane, ale mala by byť nejakým spôsobom objektívna. A ja som to vždy tak chápal, že to je ako keby určitým spôsobom nejaký vyšetrovateľ, ktorý vlastne ako keby nevyšetroval, ale zisťuje presne tie okolnosti a snaží sa byť čo konkrétnejší a udávať čo najrelevantnejšie zdroje na to, aby si to teda vedel ten divák alebo ten čitateľ nejakým spôsobom odkontrolovať. Dobre som to pochopil? Úplne veľmi dobre. Možno by som to ešte rozdielil na 2 také časti. Jedna vec je edukácia o mediálnej gramotnosti a ďalšia vec je, že my sami pomáhame mimovládkam, ako sa predať cez príbehy, ako predať tú svoju činnosť a ako zaujať vôbec v médiách. Takže tam sú to 2 ako keby edukatívne línie. Jedna je pre vzdelávací, teda študentov, žiakov, škôl a stredných škôl a jedna je pre samotné mimovládky, ktoré často robia veľmi dobrú vec alebo dobrú prácu, ale sú neviditeľné. Z toho, čo si ty hovoril, tak áno, ja to možno sa vrátim o niekoľko rokov dozadu, tá myšlienka alebo ten nápad bol, keď som bol v Spojených štátoch na pracovnej ceste a tam sme práve prechádzali cez mnoho mimovládok, ktoré takto pomáhajú v komunitách a mimovládnych organizáciách a ďalších mimovládnych organizáciách, prípadne a niekedy aj v štátnej správe, kde ich vlastne ukazujú, že ako fungujú médiá, ako komunikovať s médiami, keď pripravujú nejaké podujatia, ako vôbec zaujať tú verejnosť, lebo tie všetky informácie nám stále už nejdú odo mňa k tebe, ale idú odo mňa cez médiá k tebe. A teraz sa nebavíme o tom, že či sú to noviny, televízia, ale už je to Instagram, TikTok, Facebook, všetko možné. To je jedna vec. A zároveň tým, že to prišlo tak strašne rýchlo, tak je v tom častokrát chaos. Takže my sa môžeme baviť o tom, že áno, že máme veľa platform, máme veľa médií, môžeme sa tváriť, že ktoré sú médiá dobré, ktoré sú zlé, ale v skutočnosti je to subjektívne hodnotenie každého človeka. Pre mňa môže byť médium A dobré, pre niekoho B, ale je pravda, že pravda je vždy len jedna a
a je dobre sa aj rozoznať, že keď mi niekto klame, tak OK, povedzme si, že ako sa to rozozná, ako sa to overuje a ako jednoducho spoznať, že to médium mi klame a potom, že táto človeku sám rozhodne, že čím verí ďalej alebo nie. A máš možno nejaký poznatok, že kebyže si to tak pozrieš, že generácia mladá a generácia staršia alebo seniorov, že ktorí z nich sú tak viacej negramotní, čo sa týka tohto, jak by som povedal, digitálneho média, informácií a tak ďalej, že máš nejaký prehľad v tom, že či je to na nejakej rovnakej línii, alebo že či tí mladí ľudia viacej vyhľadávajú zdroje a idú po tých faktoch, ako len niečo si bežne prečítať a potom tomu uveriť a šíriť to ďalej? Ja si myslím, že je to 50/50, aj keď by som nepaušalizoval, lebo na dnes ani máme generáciu, ktorá nepracovala s médiami, prípadne boli niektoré štátne televízie, štátne denníky, štátne rádio. A to je všetko. A tým dostali svoj návyk. Druhá strana mince sú mladá generácia, ktorá má zase až priveľa platform, alebo teda má veľmi veľa možností vybrať si z platform a uzatvára sa do vlastných bublín. To znamená, že ono je to také, že keď čím dáte človeku viac vecí na rozhodovanie alebo možnosti, tým on viac príde do toho, že si vyberie len to, čo pozná v tej svojej bubline a už nechodí do tých, kde sa cíti nekomfortne. Takže ono je to 50/50, že na jednej strane sú to ľudia, ktorí vôbec majú problém alebo mali problém zvládnuť digitalizáciu, prechod do digitalizácie a viem to sám, že moju mamiu sme učili, ako pracovať s aplikáciami na telefóne alebo zapnúť Netflix a na druhej strane máte ale ľudí, ktorí vedia veľmi dobre robiť so sociálnymi médiami a digitálnymi technológiami, ale žijú vo svojich bublinách, lebo výjsť do nich je nekomfortné. Ja keď si to tak porovnám, ja som dieťa 80 rokov a keď si to zoberiem, ja keď som bol malý, tak sme mali 3 programy a to bolo jednoduché vybrať si rozprávku. Teraz ich máme 100. Človek iba prepína a ja môžem za seba povedať, že televízor už niekoľko rokov nepozerám a viac menej som na sociálnych sieťach, kde teda vlastne sledujem všelijaké správy, nesprávy a podobne. A teda dá sa povedať, že za ten krátky čas sa vytvoril taký obrovský, že ten, kto si pamätá napríklad médiá 80 rokov, tak vie, že boli cenzurované, že proste tam sa nemohlo hocičo rozprávať, ako piesnička a tak ďalej, bola doba komunizmu. Potom prišiel ten prevrat, potom prišla tá nejaká digitalizácia a tak ďalej. A teraz, keď už sa pozrieme na to v tomto štádiu, kde máme umelú inteligenciu, ktorá môže byť reportér, ktorá môže byť akýkoľvek zariadenie a tak ďalej, a že teda si myslím, že čím ďalej to ide viacej dopredu, tak tým budeme potrebovať väčšiu rozlišovacú schopnosť, že s kým sa bavíme, s kým sa rozprávame a s kým čo robíme. Čiže si beriem to ako veľmi náročnú tému, no ale pôjdem do toho neziskového sektoru, pretože pre nás neziskový sektor znamenajú médiá alebo sociálne siete asi niečo také, že ak nie sme súčasťou tohto, tak neexistujeme. Môžeme robiť akékoľvek veci si želáme, môžeme robiť akékoľvek super dobré veci, projekty a tak ďalej, ale ak prídete za sponzorom a poviete mu, ja som tu 7 rokov, mám za sebou 50 projektov a on ti povie, dobre, ukáž mi, kde si na sociálnych sieťach alebo čo si robil, nie je tam žiadna stopa, ako to povieme, to znamená, že nič si neurobil. Čiže pre nás je to veľmi dôležité a teda skús nejako polopatisticky simple vysvetliť, že napríklad ja som neziskový sektor, ako tým nemôžeš pomôcť. Ja to poviem hneď na konkrétnom príklade, len sa ešte možno vrátim o 2 vety dozadu. A to je, že áno, že problém to, že keď si hovorí, že ty si dieťa 80-tok, ja tiež, tak problém je, že my si ako keby málo kedy uvedomíme, že tá doba sa aktuálne mení, že teraz sme v tej zlomovej dobe. A ono to, že teraz je kopec médií a sociálnych médií a hoaxov, nie je nič nové. Niečo podobné bolo, keď sa vynačila knihotlač, takisto sa vtedy tlačili rôzne fiktívne knihy na začiatku a rôzne hováračské listy a podobne. A potom, keď prišla televízia, to bolo veľmi podobné, to isté veľa amatérských rádiostaníc. Takže to, čo my prežívame, je vlastne ako keby vstup do novej doby, ktorá je digitálne technologická. A ten chaos je ako keby tá ľudská vlastnosť, ktorá tomu prináša už po staré očia. A späť k tvojej otázke. Poviem príklad, ktorý sme mali vo februári. Spolupracujeme s jednou mimovládnou organizáciou v Bratislave, ktoré sa hovoríme spolu a oni sa venujú hlavne menšinám, migrantom alebo teda cudzincom, ktorí žijú na Slovensku. A robili podujatie v Starej Tržnici v Bratislave, kde
pozbierali rôzne národnosti a teraz nemyslím len migrantov, ktorých si my predstavíme, že k nám plávajú člnom alebo prechádzajú hranice, ale bavíme sa aj o Rakúšanoch, Francúzoch, Španieloch, Talianoch. To všetko sú menšiny, ktoré žijú na Slovensku a spravili veľké podujatie, kde predávali svoje tradičné jedlá, národné jedlá, ktoré im chutia. A presne rozmýšľali, že ako to spropagovať. Mesto im dalo zadarmo ponuku, že môžu využiť zadarmo priestor. Oni neboli veľmi silní v sociálnych sieťach. My sme im pomohli, že sme im presne vedeli napísať, že ako majú napísať tlačovú správu, kedy je ideálne ju poslať do médií, aby vôbec zaujala. A výsledok bol taký, že prišli všetky televízie aj rozhlas, takže boli veľmi spokojní s tým, lebo to bol ten efekt, že to isté, čo si ty hovoril, mohli to robiť veľmi pekne, všetko, ale nikto by o tom nevedel, tak to boli z jednou z hlavných správ na nedeľu, kedy v podstate bolo veľmi málo takéto, nazvime to hluché obdobie, o čo oni boli veľmi radi, lebo vlastne dokázali aj to, že vedia to svoju prácu predať a je o nich záujem. Mimochodom potom sa z toho stalo to, že ten pán z tej movanej organizácie, ktorým spolupracujeme, on je pôvodom turecký azylant, je to prvý politický azylant z Turecka na Slovensku celkovo. My sme sa spoznali tak, že som písal jeho príbeh, tak teraz chodí pod ministerstvom vnútra a vypráva takisto do škôl svoj príbeh, ako v skutočnosti funguje migrácia a celkovo zapojenie človeka do slovenského systému občianskeho. Takže to odpovede na to, že toto je v podstate taký ten ukážka toho, že my mu presne povedať, že takto vyzerá tlačová správa. Potrebujeme tam takéto a takéto informácie. Ideálne je ju pošli vo štvrtok po obede, lebo vtedy to dostane v piatok ráno do média alebo novinár a ten, čo má víkendovú službu, lebo vždycky majú médiá víkendovú službu, robí zoznam podujatie na víkend. Takže keď mu to príde, keď otvorí počítač piatok ráno, hneď tam vidí pozvánku zo štvrtka večer, takže čo spraví, hneď prvé si to odloží, že už má niečo aspoň na víkend. Čo je super a vlastne vďaka tomu, keď to išlo cez tlačové agentúry, ktoré odoberajú všetky médiá na Slovensku, alebo teda všetky veľké relevantné médiá, tak tlačové agentúry vydávajú tzv. Kalendár podujatí. Takže keď to štátna tlačová agentúra Slovenskej republiky zaradia do kalendára, tak vďaka tomu to už zaujalo potom aj editorov v Teatrojke, Markize, Jojke a takisto vtedy ešte TV Slovenská rozhlasenská STVR a vďaka tomu vlastne tam prišli všetci kameramani, alebo tam prišli všetky tie televízie s kamerami aj s redaktormi a spravili z toho nádherné vstupy. Super, presne úplne súhlasím s tebou, že aj my tu máme kopec občianskych združení, ktoré robia veľmi pekné podujatia a hlavne ak nemajú vôbec žiadne skúsenosti s médiami a ak nemajú takéto poznatky, o ktorých hovoríš ty, že napríklad, že vo štvrtok večer to poslať, aby v piatok si mohol vybaviť víkend a podobne, že je to super know-how. Čiže OK, ja by som chcel s tebou spolupracovať, čo mám urobiť? Kde ťa nájdem? Nájdeš nás na Instagrame, zatiaľ iba na Instagrame, keďže fungujeme 2 roky, to je v podstate asi aj čas, kedy sme skončili v médiách a dovtedy som nemohol pracovať ako mimovládka, respektíve celkový nápad na mimovládku začal, ako sa spomenul ešte pred pár rokmi. Založili sme si ju počas covidu, ale tým, že by som bol v konflikte záujmov, tak ostala v podstate neaktívna. Nájdeš nás na Instagrame, alebo pod mojím menom. A ako sa voláte na Instagrame? Moderné Slovensko dnes. Moderné Slovensko dnes, alebo potom súkromná osoba? Alebo moja súkromná osoba, Rudolf Sivy. A momentálne finišujeme webovú stránku, takže to je taký, v tomto sme trošku taký paradoxní, že učíme sa predať, aj keď nemáme webovú stránku. A je to aj tým, že v podstate väčšinou to ide cez moje meno, ktoré má zase, je v rámci médií známe, takže tam je tá kredibilita zachovaná. Potrebujeme nejaké financie ako neziskový sektor na to, aby sme si mohli dovoliť spoluprácu? Nie, my v podstate nerobíme to ako službu. Je to vždycky na podpore vzájomnej mimovládkovej, že keď je to pre nás zaujímavé, alebo keď je ten projekt zaujímavý, tak do toho ideme, lebo pre nás je to, ako mne to tu chýbala tá služba, respektíve takáto ponuka, že vedieť predať dobrú akciu, alebo vedieť vôbec, čo sú médiá, komunikovať o médiá. A priznám sa, že aj mi to chýbalo v Piešťanoch, že ja som žil 10 rokov v Bratislave, kde sme mohli chodiť veľakrát na diskusie, komunikovať alebo pozerať ďalšie pohľady. Tu sa to až tak nedieje, respektíve od Trnavy ďalej na východ a do stredné Slovensko sa tak ďalej nedieje. Takže pre mňa je vždycky čest, keď sa môžeme doniesť niekoho známejšieho, nejakú známu tvár. A napríklad sme tu mali v tejto telocvični v máji Mareka Vagoviča, ktorý sem prišiel hovoriť v podstate týždeň po atentáte na premiéra. A je to veľmi zaujímavé aj pre tých študentov vedieť ten pohľad z toho, potom tu bola
druhá kolegyňa z Hospodárskych novín, ktorá v ten deň mala službu, že ako to vôbec prebieha celá takáto podujatie. Takže není to o tom, že by sme na tom my zarábali peniaze, alebo že vy potrebujete na to peniaze, ale skôr to musí byť ten projekt zaujímavý pre nás, že my vieme, že to má nejaký dosah, dopad a je to aj nejaká srdcovka. Rozumiem. Ja veľmi vítam toto všetko, hlavne teda kvôli tomu, lebo my sme v roku 2022 podpísali memorandum s Krajskou inovačnou agentúrou z Trnavy, kde sme teda začali riešiť projekt Infobodka. A Infobodka je taký, by som povedal, informačný aktívny bod, ktorý združuje občianske združenia. No a hlavne, samozrejme, na začiatku to bolo o tom, že sme zozbieravali ich potreby a jedna z ich hlavných potrieb bola medializácia, že teda nevie o nich veľa ľudí a tým pádom teda to sa nabaluje jedno na druhé, lebo ak o tebe niekto nevie, tak nemáš dobrú členskú organizáciu, nemáš nových členov, neprídu na tvoje podujatia a tak ďalej. Čiže je to, by som povedal, že taká úplne, by som povedal, že drobná práca a tým, že teda my dokážeme teraz takými informáciami, ako ty napríklad disponuješ, dostať tú informáciu medzi veľa ľudí a dokážeme zacieliť a vieme teda aj presné časy a tak ďalej, tak by som chcel dať veľmi do pozornosti tohto pána, aby ste ešte raz povedz, kde ťa nájdem na Instagrame. Moderné Slovensko dnes. Moderné Slovensko dnes. Takže Moderné Slovensko dnes určite navštívte a oslovte projektom, pretože ak ich ten projekt zaujme, tak určite do toho pôjdu a teda okrem toho, že vás dokážu spropagovať, tak budete vedieť, dajme tomu, aj nejakého hostia zabezpečiť, že ak by sme chceli náhodou nejakú spoluprácu, že niekoho prizvať a podobne, že máte aj takéto nejaké? My takto vlastne spolupracujeme teraz na jednom projekte s Mestskou knižnicou Piešťany, je to druhý projekt, ktorý nám podporilo mesto Piešťany, za čo veľmi pekne ďakujeme a to je práve séria diskusí s ľuďmi z praxe, z novín, takto po školách, Piešťanoch, kde práve my donesieme toho hostia a ho vyspovedáme, aj vysvetlíme a hlavne necháme tých detí, študentov, žiakov, ale častokrát aj pedagógov samotných sa pýtať, čo oni chcú. OK, čiže je ešte niečo do konca roka, kde sa môžeme stretnúť, alebo niečo verejné, kde môžu prísť aj neziskové sektory, alebo nejak sa stretnúť s tebou a podiskutovať, ak by mali záujem? Aktuálne verejne nie, že máme tie podujatia, ktoré sú ale zamerané na žiakov z základných a stredných škôl v Piešťanoch, takže tie chceme dokončiť, ale od budúceho roka plánujeme takéto verejnejšie akcie. Vlastne posledná bola to aj v septembri, keď sme mali diskusiu na Cinematiku, kde sme mali zástupcov spravodajských odborov Markízy a RTVS o situácii v štátnych médiách a v súkromných. Áno, možno, že moja taká posledná otázka je, že viem, že teraz sú strašne veľa, je dosť tlakov na novinárov a tak ďalej. Dali sa novinári nejako dohromady, že s tým začnú nejakým spôsobom pracovať? Predsa oni sú médiá a mohli by nejakým spôsobom priniesť trošku viacej svetla. Samozrejme rozumiem aj tým, že pracujú pod nejakými médiami, kde to je určitým spôsobom zacielené a tak ďalej, ale že či je niečo takéto s novinármi, ako je Moderné Slovensko dnes, kde teda vy pomáhate neziskovému sektoru a takýmto ľuďom sa spropagovať, že či je niečo na prinesenie takého svetla, alebo jak by som to nazval, väčšej pravdy? Žiaľ nie, na Slovensku žiaľ nie. Máme síce nejaké združenie, ktoré združuje novinárov, ale tie už združujú skôr tie hoaxové médiá, preto nebudem ani menovať. Väčšinou je to tak, že tie médiá same začali chodiť na diskusie do regionov, komunikovať s tými ľuďmi. Toto je možno Achillová päta aj proste problém toho, že každé médium, ktoré na Slovensku je a je nejak vplyvné, je komerčné, musí si na seba zarobiť. Preto my to robíme v rámci popri vlastnej práce ako mediálny sektor a viac pomoc mimovládkam alebo menším médiám, ale neexistuje jednotné združenie alebo jednotná organizácia, ktorá by vlastne hovorila za novinárky na Slovensku. Keď sa bavíme o nejakej kredibilitnej, máme Slovenský syndikát novinárov, ale ten je v podstate personálne veľmi slabý na to. Takže väčšinou je to o tom, že tí ľudia, čo sa poznajú, napríklad ja sa poznám s bývalými kolegami alebo bývalí kolegovia so mnou, tak sa sieťujeme týmto spôsobom, než cez nejaké inštitúciálne siete. OK, čiže je ešte niečo, čo by sme mali odkázať našim hosťom alebo divákom? Ja by som sa chcel hlavne veľmi pekne poďakovať, aj keď to nebola úplne téma a svapu. Ono sa to úplne nezdá, ale tie médiá vám veľmi ovplyvňujú mienku, či už na ekológiu alebo na bežný život. A veľmi preto aj vážim, že sme tu mohli byť pozvaní a mohli hovoriť o tom, prípadne sa aj predstaviť tým, že ono je to veľmi dôležité za prvé, aby sa tie
nazvime to dobrí ľudia, alebo správne činy vedeli predať verejnosti a trošku sa možno aj zmení taká tá blbá nálada, že sa nič nedá a zároveň aj vedieť si rozoznať, že čo je moja bublina, čo nie je moja bublina a vedieť sa hlavne rozhodnúť. A to je niekedy najťažšie sa naučiť. Ja veľmi rád, teda som úplne šťastný, že si prišiel, pretože je to, aj keď si hovoril, že s ekológiou to nemá nič spoločné, ale má, pretože čím viacej ľudí sa dozvie o tom, že niečo ekologické je, tým viacej ľudí to môže podporiť a tak ďalej a beriem to ako nejaký pár, by som povedal, že to už bez toho proste ani nemôže nejakým spôsobom byť. Tešíme sa na teba na ďalších diskusiách. Určite ťa oslovíme, čo sa týka budúceho roka, nejakých spoluprác. A takisto odporúčam aj vám, všetkým, ktorí nás sledujete, alebo ktorí ste tu, neváhajte sa prepojiť s Moderným Slovenskom, opýtať sa na čokoľvek, za opýtanie nič nedáte, maximálne vám povedia nie, že? Presne tak, nie, málo kedy hovoríme, ale... Aj to hovoria málo kedy, takže to je pozitívne. Ale častokrát je tá základná vec vôbec sa opýtať. Čiže naberte tú odvahu, priatelia, a môžete mať ďalšiu spoluprácu, ktorá vám možno prinesie bohatých návštevníkov alebo kopec návštevníkov, ktorí sa môžu dozvedieť o vašej dobrej myšlienke a tým pádom ju začať možno, že tvoriť s vami a priviesť ho úplne do nejakého iného koncu. Ďakujem ešte raz, že si tu bol a teda želám ti veľa úspechov a teším sa na teba na budúce. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujeme aj.